od pani poslankyne Plevíkovej. Vážený pán predseda vlády, čo hovoríte na to, že po 3 rokoch zrazu sa prebudila z hibernácie iniciatíva Za slušné Slovensko? Nech sa páči, pán predseda vlády. Ďakujem pekne. Nebudem v tomto prípade hovoriť nič, čo sa týka mojich pohľadov na tieto iniciatívy, ale dovolte mi, aby som vám niečo prečítal. Bude to veľmi konkrétny citát. Keď sa v roku 2018 organizovali protesty za slušné Slovensko, tak som veľmi jasne vtedy povedal, kto za touto iniciatívou stojí. A teraz vám prečítam slova jedného z organizátorov týchto protestov. Išlo o regionálneho organizátora. Jeho meno je Roman Mancel, aby som hovoril konkrétne meno. Teda človeka, ktorý bol priamo prítomný na všetkých stretnutiach tejto organizácie a videl, ako bola celá táto organizácia riadená. Teda citujem, dobre, toto všetko, čo teraz prečítam, absolútne sedí. Teda regionálny organizátor týchto protestov povedal toto. Juraj Šeliga bol iba postavičkou, ktorá mala založiť neškodné hnutie, od ktorého sa okrem podpornej politickej kampane pre strany Za ľudí a PS Spolu nič neočakávalo. Avšak keď sa protesty vystupňovali, museli prísť profesionáli. Karolína Miková, Dušan Ondrušek z mimovládnej organizácie PDCS, to je Partners for Democratic Changes Slovakia, aby utlmili konflikt a dostali dianie v iniciatíve Za slušné Slovensko pod kontrolu. Pozadie tejto iniciatívy je však o mnoho hlbšie, stále citujem. A zahraničné vplyvy tu trčia z každej strany. V samom jadre iniciatívy bola schovaná jedna z najväčších mimovládok, ktorej školení psychológovia chodia farebnými revolúciami zavádzať demokratické zmeny do celého sveta. Kto sú títo partneri pre demokratické zmeny, teda Partners for Democratic Changes? Mimovládka PDCS je slovenskou pobočkou najväčšej organizácie na svete, financovanej americkým kongresom, ktorá sa špecializuje na riešenie konfliktov. Sú to špeciálne vyškolení psychológovia, ktorí dokonale ovládajú techniky manipulácie. Stále citujem. Ak existuje zmotnený svätý grál všetkých konšpirátorov, Sorosova mimovládka, ktorá riadi a ťahá nitky v pozadí farebných revolúcií, tak je to PDCS, Partner for Democratic Changes Slovakia. Ak sa pýtate, kde beriem tú istotu, odpoveď je jednoduchá. Povedali nám to a povedali mi to. Citujem ďalej. Samozrejme, nebolo to tak, že ahojte, my sme Sorosova mimovládka. Nie. Na druhý deň na konci stretnutia nám ukazovali fotky z rôznych demonštrácií po svete. Zo Srbska, Tunisu, Egypta a hovorili o tom, ako prebiehali tie protesty. Opisovali nám, ako prebiehali demonštrácie v Srbsku. Ako tam vzniklo hnutie Odpor, ktoré zorganizovalo masívne protesty a nakoniec zvrhli Miloševičov režim. A pri jednej z fotiek ukázali na 2 mladých ľudí a pochválili sa, že týchto 2 ľudí trénovali práve oni. Mohli ste ich nájsť v Thajsku, v krajinách na Balkáne, v pobaltských krajinách, až po krajiny arabskej jary. Všade tam, kde ako partneri pre demokratické zmeny trénujú ľudí, aby uskutočnili demokratické zmeny. A teraz sme vyšli do ulic my a títo ľudia teraz trénujú nás. Títo tréneri trénerov. Citujem ďalej. Je tu orgán múdrych hlav, ktorý vytvára triádu prepojení medzi médiami, Sorosovými nadáciami otvorené spoločnosti a politickými stranami až po prezidentskú kanceláriu, hovorí Roman Mancel, jeden z organizátorov protestov za slušné Slovensko. Keď boli Šeligovci konfrontovaní otázkou, kto sú to tieto múdre hlavy, aký majú vplyv, Šeliga vymenoval medzi inými aj tieto mená. Martin N. Šimečka, novinár, Filip Vagač, splnomocnenec z vlády Slovenska pre rozvoj občianskej spoločnosti. Zuzana Števulová, poslankyňa za Progresívne Slovensko. Martin Butora, vterajší poradca prezidenta Andreja Kisku. Juraj Rizman, partner prezidenty, neskôr priamo poradca Šeligu ako podpredsedu parlamentu. A dokončil svoj citát človek, ktorého som citoval ešte raz, Roman Mancel, touto vetou. Ale mali sme tu premiéra, ktorý nech bol aký bol, ale povedal to jasne. Tento scenár bol písaný v zahraničí. Pekne vás pozdravujem, kolegovia z Progresívneho Slovenska. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.